Mám pocit, že SDK-ODS pod novým vedením sa konsolidovala. Napriek tomu sa občas podarí niektorým kolegom, hlavne v poslaneckom klube, vyslať niektoré falošné tóny. Napríklad aktivita pani poslankyne Žitňanskej a pána poslanca Beblavého Tvoríme Slovensko je podľa mňa takýmto falošným tónom, lebo si myslím, že obaja majú dostatok priestoru na pôde SDK-ODS realizovať aj svoje predstavy, či už čo sa týka programu SDK-ODS, alebo komunikácie s verejnosťou. Takže trošku to považujem za také partizánske správanie z ich strany. Napriek tomu si ale myslím, že politika, ktorú robíme, je zrozumiteľnejšia a postupne si získava dôveru ľudí. Koniec koncov aj naše preferencie v novom roku nasvedčujú tomu, že asi je SDK-ODS už z najhoršieho. Mám pocit, že pád SDK-ODS, ktorý začal niekedy v októbri 2011 a pokračoval strmhlav dole až do mája 2012, sa podarilo zastaviť. Pád bol spôsobený tým, že predchádzajúce vedenie na čele s Mikulášom Dzurindom sa nedokázalo vysporiadať s niektorými kauzami, ktoré boli verejnosťou veľmi citlivo vnímané. A možno aj nedokázalo sformulovať zrozumiteľnú ponuku pre ľudí. Tým tretím dôvodom bola určite pád vlády. No pozrite sa, keď ste súčasťou vlády ako politická strana a mandát, ktorý dostanete od občanov na 4 roky, nedokážete 4 roky udržať, tak jednoducho dosť zle sa po roku a pol znovu postaviť pred ľudí a pýtať si ešte raz od nich dôveru. Čiže je to trošku kríza dôvery medzi sympatizantmi voličmi SDK-ODS a predchádzajúcim vedením. To nové vedenie, ktorého som súčasťou, sa znovu snaží tú dôveru vybudovať, ale nemyslím si osobne, že takéto aktivity, ako Tvoríme Slovensko, nám v tom pomôžu. Skôr nám v tom pomôže to, keď budeme veľmi principiálne presadzovať tie programové tézy, ktoré ctia našu stranu a ktoré sú typické pre našu stranu.